se potká s malířem. Do barevných tónů, když dává mou dlaň. Můj znak. Tvaroh je bohatý a zdravý výdatný zdroj bielkovín, vhodný pre priamu konzumáciu, ale takisto aj prípravu rôznych pokrmov, teplej aj studenej kuchyne, nácierok, plniek, do šalátov, takisto aj múčnikov. Je toho naozaj dosť, čo sa dá pripraviť z tvarohu. No a ja vám ponúkam recept na tvarohovú tortu. Čo budeme potrebovať? 500 g mäkkého tvarohu, 150 g masla, 160 g práškového cukru, 2 dl mlieka, 1 lyžicu potravinárskej želatíny, 250 g okrúhlych piškot, 1 lyžicu rumu, 3 lyžice uvareného čaju, 200 g jahôd alebo iného mäkkého ovocia, no a na záver šťávku. Aký je postup tohto chutného receptu? Tvaroh dáme do hlbšej misy. Maslo vymiešame s práškovým cukrom do peny, postupne vyšľaháme do tvarohu. Vo vlažnom mlieku rozpustíme želatinu a za stále